Zdravím, ako môžem smiela vítať pri ďalšom videu, tentokrát áno, počujete ma velice dobre a velice zretelne a aj keď som velice ďaleko, je to tým, že idem otestovať tento mikrofón, ktorý plánujem implementovať do všetkých futbolových ďalších videí, teda kde to bude možné samozrejme, a v tomto videu chcem práve otestovať, ako je moc dobrý tento mikrofón. Ľudia, ak ste sa mali, teraz tu testujem, takto si tu kopem krásne, poďte sa, žonglujem tu normálne, neuveriteľné. Kokos, máme triky, za triky tu robím, stále mám počuť dobre. Teraz robím trik. Ty kokos, jaký trik, dobre, smajlo. To bola druhá strela dneska, bez randy. Zobudiť sa do takého škaredého rána a hneď strela také pekné strely. Chcete spojnicu teraz, alebo čo? No, nemáte za čo. Hej, skúsim nejaký beh s loptou. Ty kokos, normálne, triky za friky. Čo ti dáva? Smajlo, skoro sa vykydalo, výborne. Inak dobre, inak dosť fúka. Podľa mňa to bude počuť na tom mikrofóne. Chcem vás potestovať, ako je dobrý tento deadkit. Keby som mal teraz tento mikrofón zapojený môj na kamere, tak je to počuť extrémne. Ty vole! Dneska akože mám formu, ty kokos. Joj! Tak ten magnet tu na je dosť dobrý, je dosť pevný, drží, poďte sa. Slabšia noha. Ty vole, dobre. Poďte sa, teraz som úplne mimo kamery, rozprávam sa s vami stále. Vidíte, mám s vami stále kontakt. Wow! Břevno. Joj, joj, joj. Strašne ma studí čelisť. To je život. Aj, tak nič. Vážne, úplne hnusný vietor fúka, extrémne hnusný. Wow, ruka, to nebola ale. Nebola ruka, ľudia? Práve nebola. Ty vole, som márny. Ty vole, to som si tak zdvihol, že som to ani ja nečakal. Ohoho! Teraz vám dropnem N-word. Neg... Reálne som zvedavý na ten zvuk, lebo teraz napríklad veľmi fúka. Ako je ma počuť? Dúfam, že dobre. Gol! Smajlo! To tu urob defenderovi a normálne ti vyboskáva kopačky. Gol! Joj! Let's go! Pekná strana, dobrá. Toto bol test tohto mikrofónu. Napíšte mi do komentára, ako sa vám páči zvuk. To, čo som to iba 20 minút, takže nečakajte odo mňa v tomto videu zázraky úplne. A ja idem ležať ďalej, tak ma nechajte na pokoji. Čaute. Aj.